hojný už uskladané, hej, ale ak sa vám minulé video páčilo, tak nezabudni dať like. Máte tam také zapalovač, yes. Skoro úplne tak plný. Akože včera sme prešli až na naháňačku a moc vám ďakujem za 40 odberateľov. Je to dosť veľké číslo, ale ja by som chcel viacej ako 40, to dáme. Yes, my sme to dali. Čo to klopal? To tak zaujíma. Čo to klopal? Vezmeme kolníky, sa nám hodia do zbierky. Ja už som tu raz chytila aj pavúka, takže nemusíte sa ničoho bať, už sa takto nezlaknem ako predtým, keď som mal poprvýkrát pavúka. S coinou nejdem ani na krok, mám 430.
Bude hide and seek. Koníky, poď, daj sem. Ja nenávidím, keď ja musím hľadať ventku v tme. To ja úplne nenávidím. Očiska tu vidíme, znamenie naháňačky. Znamenie iba, nie na... Len znamenie. Zatiaľ znamenie. A mne jedna kamarátka hovorila, že oči mi nič nespravia. Očiska... Budete mi snáď fandiť, takže to dám. Sami, takže viem, že nás duch očakáva, že sme sami. Poďme na to, ideme ho rozbombardovať. Pokrik. Raz, dva, tri. Ideme to vyhrať. Musíme. Nebojím sa ťa.